No, na záver trošku... Trošku, no, čierneho. No, to je veľmi čierny humor, skvelá téma na dobrú noc, tak sa pripravte. Španielská polícia zadržala majiteľov pohrebného ústavu vo Valencii za to, že univerzitám za účelom štúdia a výskumu nelegálne predávali mŕtvoly. Zadržaní falšovali dokumentáciu, aby získali tela z nemocníc a domovov dôchodcov s cieľom predať ich za 1200 eur za jedno telo, pričom sa im takto podarilo predať najmenej 11 tiel. Lekárske fakulty potrebujú pri výučbe budúcich lekárov aj skutočné mŕtvoly, ktoré sa považujú dokonca za nenahraditeľné na študijné účely. Napriek rôznym dohodám ich však často nemajú k dispozícii dostatok a preto takto lovia v domovoch dôchodcov a tak ďalej. No aká téma na záver, že? No. Teraz sa smejte. Ale však. Raz sa stalo, ja som niekde čítal, v jednej malej obci pri Košiciach, Čaňa sa volá, a že zomrel pán. Že zomrel pán a pani to bola... To si iba raz stalo. Raz. Inak by si tam nesmrteľný v Čani, neviem, či viete. Môj starý otec žije, má 280 rokov. Ale stalo sa teda, že zomrel pán a pani, teda vdova bola v tom pohrebnom ústave a hovorí mu, že teda by chcela pochovať manžela v modrom obleku, lebo že tak si to želal. A ten hovorí, ten pohreba hovorí, že nedá sa to, už je v čiernom, tak to býva vždy, proste už sa to teraz nedá meniť. Tak odišla smutná domov, ale na pohrebe, keď bola, tak videla, že mal nádherný modrý oblek. A sa tak potešila a potom prišla za tým pohrebákom a pýta sa ho, že ale ako je možné, ako sa vám to podarilo vymeniť, že má ten modrý oblek tam. A on povedal, že tak viete, došiel v ten istý deň, zomrel ďalší pán. A on zase chcel byť pochovaný v čiernom obleku. Takže vlastne stačilo už iba vymeniť hlavy. Nie. Ja to hovorím tiež. Nie nad dobrý čierny humor. Ja mám veľmi rád Poliakov, ktorí majú špecializovanú stránku na tom. Volá sa tá stránka Zaklad pogrebový bytom. Ako pohrebný ústav bytom. A oni tam zverejňujú takéto pekné Michailové historky aj s poučeniami. Napríklad vyšla správa, že včera bol taký deň, že zomrelo najviac ľudí v Poľsku. A ústav pohrebový to komentoval jednou vetou. Niekedy stačí jedna dobrá správa a máte dobrú náladu. Robil si u Základ pohrebový reklamu a spýtal sa svojich čitateľov. Viete, ako odlišíte dobrý pohrebný ústav od veľmi dobrého pohrebného ústavu? Dobrý pohrebný ústav vám povie, pokiaľ ide o pohreb, o nič sa nemusíte starať, my sa postaráme o všetko. Ale veľmi dobrý pohrebný ústav povie, pokiaľ ide o pohreb, o nič sa nemusíte starať, my sa postaráme o všetko. Bude to vyzerať ako nehoda. Ja som asi spomenul teraz, ak si rovnal do tých príhodách, lebo keď chceš vedieť, čo sa naozaj u nás stalo, že tie pohreby, a už som tu viackrát hovoril o všelijakých zážitkoch, ten som ešte nespomínal, tie pohreby sú vždy také, že vznikajú také vtipné situácie, lebo všetci musíme byť na vážno, ale zároveň sa tam bude niečo, človek sa musí smiať. A my sme raz pochovávali, a keď ste niekedy boli aj na tých cirkevných pohreboch, tak tam je vždy taký proste kantor, ktorý spieva tie pohrebné melódie k tomu a to tam je ich veľa a tak, ale musíme taký hlboký hlas, aby to sedelo. Ako Mišová učiteľka. Áno, ako Mišová učiteľka, aby to sedelo v tej trúchlivej nálade. A tam je taká tá známa melódia, že už ma obkľúčili smrteľné stony, a neviem čo, zahrobia. A teraz to malo ísť, tam bola druhá, tam stáli a on tak tam stál tak sám pre to druhú a začal. Už ma obkľúčili. Asi, a keď to išiel štvrtý krát, tak ten kňaz asi to zle pochopil, tak nám
kývol tým chlapom, že asi to treba aj urobiť, že preto to dáva najavo, že tak prišli a tak sa k nemu všetci postavili. Z každej strany on zrazu taký vystrašený, že čo? A zrazu začal, že už ma obkľúčili a všetci sa začali rehotať, lebo samozrejme, že to bolo proste vtipné, takže no a potom sú všetci smutní, lebo tak no, prečo sa smiali na našom pohrebe? Tak, no, ale čo bol problém? On tón nevedel? Nevedel sa naladiť, nevedel chytiť ten tón. No. Je to dosť náročná melódia. Áno, áno. Už ma obklúčili. No. Hlavne je to teda veľká zodpovednosť. Samo ideš do hĺbky? Nie, no a no, pôjdem po tom. V tomto prípade rovno. 2 metre. Ja som si len spomenul, jak moja mamina akože proste nemala rada pohreby a prišlo je to všetko hrozne smutné, ale raz normálne, že sa rehotala na pohrebe, už po pohrebe teda, keď sa kondolovalo, tak prišiel ten kondolujúci k tomu pozostalému, podal ruku a povedal, blahoželám vám úprimnú sústrasť. A potom sa obidvaja navzájom uklonili, takže si narazili hlavy. A že to už mamina stratila normálne, akože z urnového bhája bežala s plačom, ale od smiechu. Inak, no tak ani nemusím, ale som si hovorila, že nemôžem takouto strašnou smutnou správou to ukončiť, že poviem na záver nejaký fórik, poslal mi ho kamarát, pozdravujem dnes ráno. Syn hovorí otcovi, mama mi povedala, že ak sa dám tetovať, vyhodí ma z domu. A ten otec sa tak zamyslel a povedal, no tak keď je tu takáto možnosť, dám sa aj ja. To som chcela, aby ste sa zasmiali. Dúfam, že aj vy doma na záver ste sa zasmiali, takže so smiechom šup do postele a my sa tešíme na stretnutie s vami opäť o týždeň. Opatrujte sa dovtedy.